Dámy a páni, milí hostia, ja vás tu všetkých 10 srdečne vítam na verejnej debate o mládežníckom parlamente k Skalici. Na svojom zasadnutí Mestské zastupiteľstvo 19. júna schválilo vznik mládežníckeho parlamentu Skalica a určite mnohých trápia otázky, čo to vlastne je mládežnícky študentský parlament, aké je jeho poslanie, aký je jeho prínos pre verejný život v meste. No a to sú otázky, na ktoré dúfam, že dnes dostanete všetci odpovede. A sú tu od toho mládežníci, aj pán viceprimátor, ktorý vám určite, pokiaľ budete sa pýtať, tak vám tieto otázky zodpovedia. Za mládežnícky parlament prišli medzi nás Sára Chocholáčková, Martin Mertel a Martin Kočárik, to sú naši domáci Skaličania. No a zo Zvolena, ktorým sa vlastne naši mládežníci inšpirovali, srdečne vítam medzi nami viceprimátora mesta Zvolen, pána Ľubomíra Zdúta Šťastného. Sme veľmi radi, že ste sa podujali a prišli ste takú dlhú cestu. A vítam aj tajomníka mládežníckeho parlamentu Zvolen, Roberta Uherína. Najskôr by som poprosila našich hostí, aby nám vlastne povedali, čo ich inšpirovalo, čo ich viedlo k tomu, že oslovili mesto Skalica, aby tu takýto mládežnícky parlament vznikol, a potom bude samozrejme aj priestor pre vaše otázky. Ale ako úplne prvého by som sa opýtala pána viceprimátora. Vo Zvolene pracuje mládežnícky parlament už niekoľko rokov, tak by som sa vás chcela spýtať, ako vy sa na to pozeráte? Aký je prínos pre vaše mesto práve z tohto mládežníckeho parlamentu, aké máte skúsenosti a prečo by ste možno iným mestám, obciam odporúčili, aby takéto mládežnícke parlamenty vznikali? Ďakujem veľmi pekne, dovolte mi teda privítať všetkých a zároveň vyjadriť aj poďakovanie, že sme boli pozvaní na túto diskusiu, aby sme zdieľali svoje skúsenosti z tej praxe, ktorú už máme nadobudnutú. Ja zároveň odpoviem aj na jednu z tých otázok, ktorá padla. U nás to nie je niekoľko rokov, u nás je to len rok a pol, ale napriek tomu je to dostatočne dlhé obdobie na to, aby sme navnímali to poznanie a to presvedčenie, že mládežnícky parlament je jedna úžasná vec, ktorú treba pomenovať ako neustály proces vznikania zmeny, a verím, že nie zániku, ale jednoducho my v meste Zvolen sme si povedali, že máme určitú časť obyvateľstva, ktorá nie je svojím spôsobom reprezentovaná v samospráve nejakým orgánom. Jednoducho, a táto skupina je pomerne významná, je veľká, má aj svoje názory, nápady a tak ďalej, ale zistili sme, že nikto ako keby ju nereprezentoval na úrovni jednak vedenia mesta alebo medzi poslancami, a to je práve ten mládežnícky parlament. On za týmto účelom určite sa jednak dostal aj do zákona, ktorý sa o ňom zmieňuje a ktorý ho zriaďuje, ale tá primárna potreba vznikla naozaj z toho, že sme videli po uliciach chodiť šikovných mladých ľudí, ale neboli nikde organizovaní. Jednoducho chýbal orgán, inštitúcia, niečo, čo by ich dávalo dokopy a kde by prezentovali tie svoje návrhy a nápady v prospech mestskej samosprávy. A nič také, viac menej, my sme nemali takýchto zástupcov ani v komisiách, ani v iných formálnych alebo neformálnych zoskupeniach, tak sme si povedali, že do toho jednoducho ideme a urobili sme dobre. Ten rok a pol naozaj nám stačil na to, aby sme pochopili, že mládežnícky parlament ako taký je fungujúcou organizáciou, ktorý má svoje opodstatnenie a jednoducho plní tie úlohy, ktoré sa od neho očakávajú. Je nám poradným orgánom, dáva nám námety, podnety, organizuje mladých ľudí a úžasne ich organizuje. Má svoje možno úskalia, o ktorých tiež treba rozprávať, lebo
tak ako v každej organizácii a manažmente nájdete aj veci, ktoré nie na začiatku úplne fungujú, ale to nikto nezaznáva a jednoducho ani nikto netají, to sa deje. Ale ak mám povedať svoj osobný názor a pocitovo, tak ja som veľmi rád, že náš mládežnícky parlament vznikol, že má to vedenie, ktoré bolo zvolené. Je škodou, že tu nemohol byť aj pán predseda, prišiel len pán tajomník, ale potom určite neskôr v tej diskusii sa dostaneme aj ku konkrétnym veciam, ktoré sa mládežníkom za ten čas podarili. A z pohľadu samosprávy a prieniku tých podnetov alebo aktivít zo strany mládežníckeho parlamentu bolo ich veľmi veľa. A my ich na úrovni vedenia mesta oceňujeme, dejú sa, sú štandardným a začínajú byť dokonca aj istým relevantným hráčom pri rozhodovaní a v rozhodovacích procesoch samosprávy. Ja som tomu veľmi rád a zisťujem, že možno zo začiatku som sa k tomu stál trošku skeptický, ale zisťujem, že v mládežníckom parlamente sa začínajú aktivizovať a stretávať ľudia, ktorí nás raz môžu plnohodnotne na úrovni samosprávy nahradiť a ja by som bol rád, keby to boli aj ľudia z tohto mládežníckeho parlamentu. Pochopila som, že tá prvotná iniciatíva vlastne vyšla z mesta, alebo prišli mládežníci? Tu asi na začiatku hralo pri mesto, ale ukázalo sa aj pri rovnosť terénu, že nejaké to volanie bolo aj zo strany tých mládežníkov, ale ten formálny impuls alebo tá iniciatíva vychádzala najskôr teda z mestského úradu. V Skalici to bolo asi trošku naopak. U nás s iniciatívou prišli mládežníci. Takže prečo vlastne ste sa rozhodli popracovať na tom, aby v Skalici vznikol mládežnícky parlament? V čom vidíte jeho výhody, s akými víziami, s akými očakávaniami do toho idete? Ako to vlastne celé vzniklo? Áno, u nás v Skalici to bolo asi trochu opačným spôsobom. Oslovili sme na začiatku tohto kalendárneho roka mesto s tým, že by sme veľmi radi zriadili mládežnícky parlament mesta Skalica. A práve to bolo z toho dôvodu, možno aj alebo jednou z takých vecí bola aj moja osobná skúsenosť práve z Aliancie stredoškolákov, ktorá je organizácia, kde máme možnosť práve diskutovať o takýchto témach, o mládežníckych parlamentoch. A práve tam som videl ten prínos mládežníckeho parlamentu pre ostatné, či už samosprávy, alebo takisto aj mestá a obce. A práve to bola taká možno prvotná myšlienka, že by bolo dobre zriadiť tento orgán aj v Skalici, keďže naozaj si myslím, že aj tu je množstvo mladých ľudí a študentov, ktorí by mali o túto organizáciu záujem a ktorí by mali hlavne možnosť a vedeli by svojimi myšlienkami prispieť k napredovaniu práve nášho mesta a priniesť niečo možno nové, inšpiratívne práve aj do nášho mesta. Čiže to boli také hlavné dôvody, prečo sme sa rozhodli založiť ten mládežnícky parlament a tie vízie, s ktorými tam vstupujeme, tak možno takou veľmi dôležitou vecou je, aby mladí ľudia, ako teda my sme získali možnosť nahliadnúť do tých procesov, akým spôsobom na meste fungujú. To znamená, že ak v budúcnosti budeme mať záujem či už vybavovať alebo vytvárať aj nejaké ako občania hodnoty, tak budeme mať možnosť a budeme už disponovať tými informáciami o tom, akým spôsobom tá mestská samospráva funguje a práve to bola tá nosná myšlienka a takisto by sme veľmi radi pomohli mestu v rôznych ďalších iných oblastiach, ako napríklad environmentalistika, kultúra, o tom sa si bližšie dostaneme. Čiže naozaj tá hlavná myšlienka, ten hlavný podnet bol z toho dôvodu, ako povedal aj pán viceprimátor, z toho podobného, že si myslíme, že mladí ľudia by mali mať ten hlas a mali byť vypočutí aj v našom meste. Opýtam sa pána Roberta Uherina, ako vy ste spokojní so spoluprácou, so samosprávou vašou, ako sa vám spolupracuje a potom možno pár takých vašich osobných skúseností, v čom už ste pomohli vlastne u vás v meste samospráve? Začiatky s tou samosprávou boli samozrejme ťažké. Ako mladý človek som si musel najskôr zvyknúť, čo to je tá samospráva. Má neskutočne veľa pravidiel, neskutočne veľa príkazov, treba dodržiavať postupy.
všetko, čo chcete aj vybaviť v rámci nejakého uvoľnenia aj len malých financií, musí ísť cez 5 ľudí rôznych. V tomto nám veľmi dobre pomohol práve odbor školstva, ktorý bol ústretový a vždy nám tak aj dobre vysvetľoval, čo ako máme robiť, na čo si dávať pozor. Takže tie začiatky boli trošku kostrbaté, už teraz sa aj sami vieme nejak tak orientovať v tom, čo potrebujeme, ako dopredu dlho musíme myslieť, keď chceme niečo vybavovať. Taký náš prínos, ktorý vidím, ja osobne som v tom parlamente na to, že tie parlamenty môžu rôzne fungovať a na rôzne veci sa zameriavať. Ja sa chcem zameriavať práve na tú spoluprácu so samosprávou a ten prínos samosprávy pre mladých ľudí a naopak. Veľmi pekná vec, ktorá sa nám podarila, bol dotazník v rámci fanzóny. Je to taký priestor na námestí u nás vo Zvolenie. Požiadal nás o tento prieskum odbor rozvoja mesta. Chceli vedieť názor mladých ľudí práve na to, čo potrebujeme v tej fanzóne. Mala sa rekonštruovať, chceli nejaké iniciatívne nápady, nejakú radu. My sme spravili prieskum. Tento prieskum sme rozoslali medzi základné, medzi stredné školy na vysokú školu u nás vo Zvolenie. Mali sme veľmi krásne číslo odpovedí respondentov, vyfiltrovali sme si to aj mladí ľudí, odpovedali nám tam aj už dospelí ľudia, ktorí neúplne boli naša cieľová skupina, ale odpovedali a my samozrejme aj takéto pripomienky berieme. A výsledky tohto dotazníka sme prezentovali na valnom zhromaždení. Boli to pekné výsledky, možno nie úplne expertne spracované, prirodzene sme len mladí ľudia, študenti, nie dátoví analytici, ale aj z týchto výsledkov bolo zjavné, čo mladí ľudia potrebujú. Chceli jednoznačne zachovať takú dominantu zimného námestia Klzisko. To by veľmi chýbalo, keby sa malo zrušiť. Mladým ľuďom tam chýba u nás vo Zvolenie fontána, pretože sa potrebujú cez leto osviežiť. Niektorí sa vyjadrili, že im trošku vadia také detské preliesky, že je tam veľký krík, iní zasa ocenili, že si majú kde sadnúť a kúpiť nejaké občerstvenie. Takže veľký prínos vidím práve v takomto: zbierať tie podnety, zbierať tie názory mladých ľudí a prezentovať ich oficiálne nejak vedeniu mesta, aby vedeli vždy zapracovať aj tie naše pripomienky a tak, ako pán aj viceprimátor povedal, nejak prezentovať ten hlas, ktorý možno nie je úplne vypočutý. Ďakujeme pekne za takú konkrétnu skúsenosť. Ako vy si predstavujete konkrétne fungovanie parlamentu? Alebo možno prvá otázka ešte, v akom štádiu je momentálne Mládežnícky parlament Skalica? Ďakujem za slovo. Tak určite akože máme záujemcov, ktorí vieme, že sa budú a chcú podieľať na Mládežníckom parlamente. Už aj na gymnáziu, aj na všetkých stredných školách sme dávali avizo, že takéto niečo sa deje a že mladí ľudia môžu, keď chcú, je tu možnosť s nami spolupracovať, dá sa robiť veľa kopu vecí a ja si myslím, že záujem v Skalici určite je a myslím si, že mladí ľudia chcú robiť niečo pre mesto, chcú robiť niečo pre seba, aby sme sa mali kde stretávať, aby sme mohli robiť, aby sme sa mohli vzdelávať aj navzájom, takže ja myslím, že v Skalici určite mladí ľudia, ktorí chcú, tak sú. Ešte by sme možno mohli povedať, koľko členov bude mať parlament skalický? Tak 23. 23 to už je presne dané a akým spôsobom budú členovia do parlamentu nominovaní, volení, vyberaní? Tak momentálne sú už vonku prihlášky, ktoré môžete nájsť všade na stránkach, na Instagrame, na Facebooku a sú tam otázky, na ktoré mladí ľudia odpovedia a podľa toho budú vlastne zložená komisia z 3 riaditeľov stredných škôl, dvoch riaditeľov stredných škôl, z nás 3 vlastne zástupcov študentského mládežníckeho parlamentu a poslancov. Takže tak by mali. Keď môžeme, by som to trošku ešte doplnil. Následne ako odošľú, alebo teda vyplňa túto prihlášku záujemcovia Mládežnícky parlament mesta, tak tieto dáta môžu teda odoslať túto prihlášku buď e-mailom na podateľňu Mestského úradu, alebo takisto aj osobne na podateľňu, pretože z dôvodu zákona o ochrane osobných údajov a takisto z dôvodu neplnoletosti niektorých členov, ktorí takisto môžu byť členovia parlamentu, je potrebné, aby bola táto prihláška podpísaná zákonným zástupcom, takže si ju môžu
zo stránky stiahnuť, vytlačiť, následne teda buď vytlačenú odošlú poštou alebo osobne prinesú na podľateľný mestského úradu alebo takisto ju môžu oskenovanú poslať mailom a následne teda bude vybraná výberová komisia, ktorá rozhodne alebo teda vyberie ten počet členov mládežníckeho parlamentu. Minimálny počet členov je 9, maximálny počet členov mládežníckeho parlamentu je 23 a tá veková hranica člena mládežníckeho parlamentu je od 14 do 28 rokov. S tým, že môžu sa samozrejme prihlásiť všetci záujemcovia, ktorí splňajú túto vekovú podmienku a takisto majú buď trvalý pobyt na území mesta Skalica alebo študujú na území mesta Skalica. A takisto základné školy majú 4 miesta, keďže pre každú základnú školu jedno miesto v rámci mládežníckeho parlamentu isté, to znamená, že nepodliehajú vyplňaniu týchto prihlášok, ale samozrejme všetci ostatní, ktorí by sa chceli nielen zo stredných, alebo teda aj vysokoškolskí študenti, ale takisto ešte ďalší zo základných škôl, ktorí túto podmienku splňajú a chceli by sa zapojiť, tak sú samozrejme vítaní a budeme veľmi radi, ak sa zapoja, ale už samozrejme musia vyplniť túto prihlášku. Ešte by sme možno mohli povedať, aký je deadline, dokedy je treba prihlášku vyplniť? Prihlášku je potrebné vyplniť a tak, aby teda bola doručená na podľateľný mestského úradu do 15. septembra. Takže pokiaľ máte záujem, nezabudnite si pozrieť prihlášku, poprípade ju vyplniť a poslať. Tieto informácie o počte členov vlastne sú zahrnuté v štatúte Mládežníckeho parlamentu Skalica. Čo tento štatút obsahuje? Tento štatút od základného fungovania mládežníckeho parlamentu obsahuje takisto orgány, ktorými mládežnícky parlament disponuje. Čiže by sme začali od začiatku, tak mládežnícky parlament bol schválený ako poradný a iniciatívny orgán mestského zastupiteľstva, ktorý teda pozostáva z mládežníckeho zastupiteľstva. To sú súčasťou všetci členovia mládežníckeho parlamentu a následne teda pozostáva z mládežníckej rady. Tejto rady sú členovia v podstate vedenie mládežníckeho parlamentu, to znamená, že mládežnícky primátor, dvaja zástupcovia mládežníckeho primátora a takisto je to vraj prednosta mládežníckeho parlamentu. A následne ešte je možné, aby si mládežnícky parlament vytváral pracovné skupiny, to znamená, že v závislosti od toho, akým témam sa bude chcieť mládežnícky parlament venovať, aké nastavenie medzi jednotlivými členmi mládežníckeho parlamentu bude, tak následne podľa toho budú vytvárané pracovné skupiny, do ktorých budú títo členovia, alebo do ktorých môžu byť týchto členovia súčasťou a môžu sa venovať rôznym témam, ktoré budú v danom čase na stole a ktorým sa bude chcieť mládežnícky parlament venovať. Aké konkrétne plány máte vy? Vy traja stojíte vlastne za mládežníckym parlamentom v Skalici. S akými konkrétnymi témami ste do toho išli? V prvom rade by sme možno chceli pomôcť mestu s organizáciou tých známych, zaužívaných kultúrnych podujatí, ako je Skalický jarmok, Trplofest a podobne. Ale potom by sme chceli určite aj nejaké také naše činnosti, či už je to v odbore environmentalistiky a ekológie, alebo ja osobne by som rád trošku zabrdol aj do toho takého vzdelávacieho odboru, čiže nejaké diskusie, možno aj s nejakými známejšími ľuďmi, spisovateľmi, alebo neviem, a prednášky možno a tak. A ešte veľmi radi by sme trošku oživili kultúru v Skalici v tom zmysle, že by sme rozbehli spoluprácu medzi základnými a strednými školami tu na Skalici a zorganizovali by sme nejaké také podujatie alebo festival, alebo už ako to nazveme, kde by sa títo mladí ukázali, aby mohli ponúknuť mestu, že ponúkli by nejaký ten svoj program a ukázali by sa a povedali, že aj my sme tu. Veľa ľudí sú veľmi talentovaných, máme tu veľmi talentovaných ľudí, ktorí možno ani nechodia na zúšku, čiže nedostáva sa im ten priestor tu nejako vystúpiť alebo sa odprezentovať, čiže aj takto by sme chceli podporiť mladých na nejakých takýchto akciách kultúrnych. Ja by som ešte Maťa doplnila, ja som osobne išla do mládežníckeho parlamentu s tým, že mi v Skalici chýbajú kultúrne podujatia a akcie pre mladých ľudí a ja viem, že
sme schopní zorganizovať veci. Ako sme napríklad zorganizovali GIPL proti rakovine, tak viem, že Mládežnícky parlament bude určite schopný zorganizovať veci, ktoré by sa mladí ľudia chceli podujať, chceli by sem chodiť, nechceli by odchádzať do iných miest. Ako napríklad, môžem dať aj príklady, ktoré by sme určite chceli zorganizovať. To je privítanie, ukončenie leta, ktoré nám tu veľmi chýba. Mne osobne to veľmi chýba. Alebo napríklad nejaké kultúrne podujatia, ako Maťo spomenul, že by sa spojili stredné a základné školy a ukázali svoje talenty, alebo napríklad aj výstavy stredných škôl. Ešte by som veľmi rád doplnil, že veľmi dôležitou témou, ktorej by sme sa chceli venovať, je aj športová oblasť, pretože si nemyslím, že by mládežníci mali na túto tému zabúdať a možno osobne nám, mládežníkom v tomto meste chýbajú také športové turnaje, na ktorých by sa mali možnosť zúčastniť študenti jednotlivých všetkých stredných, prípadne základných škôl, aby mali možnosť ukázať tieto talenty aj v rôznych športových disciplínach, pretože to si myslím, že je takisto veľmi dôležitá téma. A potom dať mladým ľuďom aj nejakú motiváciu, respektíve nejakým spôsobom ich oceniť za ich prácu a za ich výsledky a takisto toto napríklad by sme veľmi radi zaviedli, je ocenenie Mládežníckeho parlamentu, na ktorej inšpiráciu sme si zobrali práve z Mládežníckeho parlamentu mesta Trnavy. A myslím si, že ak bude na to v Mládežníckom parlamente vôľa, pretože samozrejme všetko je to o tom, aká partia ľudí sa tam zíde a akým spôsobom to nastavenie bude fungovať, ale ak by boli tomuto naklonení, tak práve toto sú možno tie nosné témy, už je to kultúra, environmentalistika, ale takisto aj sme možno nespomenuli sociálnu činnosť, to znamená, že rôzne dobrovoľnícke podujatia alebo rôzna dobrovoľnícka činnosť v rámci zariadení, ktoré pôsobia v rámci mesta, či už je to Mikádo, alebo takisto Azylový dom, ale rôzne iné, ktoré si myslím, že odvádzajú vynikajúcu prácu, a takisto by mladí ľudia mohli pomôcť práve v tomto smere a práve tou inšpiráciou bolo napríklad je napríklad u nás na gymnáziu, kde niekoľko študentov chodí pravidelne pomáhať do Mikáda, čo si myslím, že je veľmi veľký prínos práve pre mládež v meste, a nielen pre mládež, ale takisto aj pre tie dané organizácie. Pán viceprimátor, zazneli tu nejaké nápady, vízie, návrhy, ktoré majú naši Skaličania, ako by mal pracovať Mládežnícky parlament. Vy máte nejaké konkrétne skúsenosti s konkrétnymi možno kultúrnymi podujatiami, ktoré buď zorganizoval alebo pomohol zorganizovať Mládežnícky parlament alebo športové podujatia? Skúsenosti samozrejme máme. Za každým, keď priložili mládežníci ruku k dielu, tak to dopadlo dobre. Svojím spôsobom, čo je obrovskou výhodou Mládežníckeho parlamentu, je, že dokážete v jednom momente zorganizovať partiu šikovných ľudí, ktorí si dokážu delegovať úlohy, a o to potom jednoduchšie je aj pre samosprávu zabezpečovať niektoré z kultúrnych alebo športových podujatí, pretože to sú také tie detaily, na ktoré najskôr nemyslíte a potom v postupe organizovania sa vám začnú zobrazovať a vy otvárate oči a vráte, a ešte toto sme zabudli, a kto to spraví. A práve na toto sú veľmi vhodní tí mládežníci z nášho parlamentu, ale samozrejme oni organizujú aj vlastné podujatia. Ja si spomínam, zúčastnil som sa napríklad vianočnej charitatívnej kapustnice. Kapustnica, ktorú varili, bola vynikajúca. Podávalo sa to na námestí a výťažok putoval práve na miestnu charitu vo Zvolene. Ale toto si myslím, že je lepšia otázka pre pána tajomníka, lebo on to celé zmapuje, tieto zorganizované aktivity, ale musím povedať, že každú jednu som minimálne videl cez ich webové alebo facebookové konto a mali veľmi pozitívne ohlasy a referencie, robili veľa aktivít v školách a škôlkach, napríklad čítanie pre najmenších a tak ďalej. A musím povedať, že ako keby vyplňali istý druh tej spoločenskej objednávky, že
toto tu práve chceme a toto sme čakali od toho mládežníckeho parlamentu a oni sa toho zhostili a robia to fakt dobre. A teraz by som asi dal naozaj slovo. Áno, len sa pochválte, samozrejme, povedzte nám. A kľudne aj opakované. Takže otázka bola na nejaké také kultúrne podujatia. Možno teda asi na začiatku poviem, že nepredstavujeme si, že robíme nejaké obrovské festivaly a podobne. To je takisto dosť, jednak finančne, ale aj organizačne veľmi náročné. Zopakujem teda, áno, na Mikuláša sme mali vianočnú takú charitatívnu akciu, rozdávali sme kapustnicu a za dobrovoľný príspevok sme tento výťažok potom darovali jednak nadácii Via Aba a druhú polovicu sme darovali miestnemu útulku. Robili sme takú menšiu akciu pre základné školy, tu sme organizovali vo krajskej knižnici na Halloweena. Prišli deti, mohli si ozdobiť svoje koláčiky, mohli si vystrihnúť strašidlá, vypchávali tekvice. Z nejakých ďalších takýchto akcií boli sme súčasťou festivalu Ľudskosť, kde sme dobrovoľnícku aktivitu vykonávali, pomáhali s organizovaním. Takže tých akcií je naozaj viacero. Možno potom ani nie také kultúrne, ktoré boli, ale skôr také vzdelávacie. Naposledy som sa zúčastnil regionálnej platformy Kancelárie prevencie kriminality, kde ma pozvali ako člena parlamentu. Tam sme diskutovali o nejakej takej ochrane a prevencie kriminálnej činnosti na dôchodcoch, aby sa vyvarovali tým rôznym podvodom, či už telefonátom, alebo potom úžerníkom, ktorí prichádzajú klopať na dvere, prípadne nejakým takým falošným teleshoppingovým akciám a podobne. Takže tá aktivita je naozaj vo rôznych smeroch, od tej dobrovoľníckej, cez vzdelávacej činnosti, až možno po nejakú sociálnu a potom pre samosprávu, ako som už spomenul, tie rôzne dotazníky a prieskum mienky. Určite výborné spojenie je mládežníkov a seniorov. To je úplne super. Plánujete aj vy niečo takéto? Tak my by sme boli určite radi za spoluprácu, lebo už skrz to, lebo by sme sa mohli my niečo od nich naučiť. A určite by nám ich múdre slova a veci, ktoré už reálne zorganizovali a veď majú toho už určite zorganizovaného a porobeného dosť, takže by sme sa určite s nimi radi spolupracovali a radi sa od nich niečo dobré naučili. No, prvá polhodinka nášho stretnutia ubehla. Myslím, že tie základné informácie sme si tu povedali. Neviem, či ešte niečo chcete, alebo či už dáme priestor účastníkom, divákom. Pokiaľ máte ešte niečo také, čo chcete povedať, nech sa páči, čo tu neodznelo. Možno neviem, akým spôsobom my sme išli do detailov toho štatútu, či sú tu naozaj takí ľudia, ktorí by mali záujem sa dozvedieť o ňom detailnejšie niečo viac, alebo necháme priestor na otázky, nech sa konkrétne pýtajú, čo ich zaujíma. Dobre, alebo áno, nech sa páči, nech sa páči. Ja predsa len ešte tak v rýchlosti zosumarizujem, že my teraz s Mládežníckym parlamentom vedieme diskusiu o tom, ako ich ešte intenzívnejšie zaangažovať do tých samosprávnych vecí. A pravdepodobne v septembri budeme meniť rokovacie poriadky odborných komisí, ktoré sú poradnými orgánami pre mestské zastupiteľstvo, s tým, že chceme vytvoriť štatút tzv. Prísediaceho alebo člena, ktorý nebude mať hlasovacie právo alebo bude mať poradný hlas. A práve týmto členom by mal byť niekto z Mládežníckeho parlamentu, najlepšie z tých buď predseda, podpredseda, prípadne tajomník, ale to v závislosti od toho samozrejme, či inklinuje k danej oblasti. Zvažujeme a identifikujeme, že by sa to mohlo týkať zatiaľ 3 komisí, komisie školstva, komisie športu a mládeže a komisie životného prostredia a uvidíme potom, či aj Mládežnícky parlament medzi sebou nájde vhodných kandidátov aj do ostatných komisí, lebo predsa už sú to možno, že z pohľadu odbornosti také komisie, kde nie je úplne až tak, nechcem povedať, že prítomnosť zástupcu Mládežníckeho parlamentu žiaduca, ale jednoducho ešte vekovo to nie úplne koreluje. Odborne na výške, samozrejme. Ale chceme aj týmto spôsobom ich lepšie pripraviť na tú prácu v samospráve
pretože tie odborné komisie sú práve tie iniciatívne orgány, ktoré už prichádzajú a prerukúvajú tie materiály, ktoré idú do zastupiteľstva a už v tomto momente by sme potrebovali poznať niekedy názor mladých, napríklad pri rozdeľovaní dotácií, pri delení školských obvodov, pri mnohých veciach, ktoré sa týkajú škôl alebo mládeže a jej organizácie v rámci mesta. Čiže nad týmto určite uvažujeme a toto chceme spraviť. To je aj môj verejný prísľub. A týmto spôsobom odporúčam postupovať aj tu. V tomto prípade aj Skalici, že lebo tá práca Mládežníckeho parlamentu naozaj pozostáva z viacerých agent. Jedna je tá samosprávna, potom ako tu odznelo, je tá dobrovoľnícka činnosť a potom tá vzdelávacia. Čiže je to rozdelené. U nás zatiaľ je preferovaná, alebo teda je intenzívnejšia tá organizačná, alebo tá činnosť toho aktivizmu občianskeho, ale radi by sme boli, ak by to presahovalo teda aj do tých samosprávnych procesov. A zároveň ešte jednu takú poznámočku k nášmu mládežníckemu parlamentu, čo sa tiež časom a v praxi ukázalo ako niečo, čo môže istým spôsobom kolidovať. Sme veľmi široko vekovo rozkročení. My máme naozaj členov, a teraz aj tak vtipne poviem, išli sme autom a pán Murín vraví, že on je už starý pre náš mládežnícky parlament. To už potom neviem, či by som ja mohol povedať. My máme tu vekové rozpätie, opravte ma, ak sa mýlim, od 14 do 30. A to jednoducho tam vidíte, lebo v podstate 14 až 18 sa vám nejakým spôsobom formuje osobnosť, potom získate tie základné pracovné návyky a máte, alebo ste na vysokej škole a tak ďalej. A jednoducho názor 14-ročného človeka je pomerne ostrom nepomerný s názorom 25 a viac ročného. A potom sa to ukazuje aj, samozrejme, tie názorové rozdiely tam sú aj v tej diskusii, aj v tej angažovanosti, tam zase majú pocit tí mladší, že tí starší prevezmú to kormidlo a nedajú im ho riadiť. Čiže aj na toto si treba dávať pozor a padla aj dobrá poznámka od pána tajomníka, že asi upraviť a znížiť to vekové rozpätie. A druhá vec, na ktorú treba upozorniť, v 18 rokoch vám začnú odchádzať tí mladí ľudia na vysoké školy a tým pádom veľakrát s takýmto spôsobom strátite šikovného človeka, ktorý sa tu angažoval 4 roky, konečne ste si ho tak nejak pripravili aj na svoj obraz alebo začal teda fungovať aj v prospech tej samosprávy a občianskeho aktivizmu a zrazu vám odchádza takýto hotový človek a ide niekde, kde viete, že sa tiež bude angažovať, lebo jednoducho je to v ňom, ale žiaľ, zakýva vám a ide ďalej. Čiže je dobré pripraviť si takú nárazníkovú zónu a jednoducho vždy si vytipovať, aby mal nasledovníka, aby jednoducho sa odovzdávalo to remeslo, takže z pokolenia na pokolenie, aby tam bola tá kontinuita a zachovanie tej aktivity alebo jednoducho toho procesu. S tým rátate? Hej, určite je to jedna z vecí, o ktorú teda, s ktorou počítame a ktorá bude veľmi dôležitá aj práve v tých úskalných možno častiach nášho parlamentu, ale teda dúfame, že takisto sa nájdú ďalší členovia, ktorí budú mať záujem a budú chcieť sa na týchto veciach podieľať a možno ten entuziasmus a tá snaha niečo pre to mesto pridať, nejakú pridanú hodnotu priniesť bude veľmi významná aj pri týchto členoch a že naozaj sa nám podarí potom následne práve tých členov obmeniť alebo teda priniesť nových členov tak, aby parlament nestratil na nejakej svojej funkčnosti a na tom, čo by chcel nastaviť. Dobre, tak zatiaľ ďakujem a nech sa páči, pokiaľ teda sa chcete niečo spýtať, máte slovo. Vy ste všetci pripravení odpovedať. Nech sa páči. Možno ak nebudú otázky, tam aj mikrofón.
Máme mikrofón, hej. Pokiaľ budete sa chcieť niečo spýtať, máme tu k dispozícii mikrofón, takže sa len prihláste a mikrofón vám doručíme samozrejme. To je práve z toho dôvodu, že mladžínsky parlament si zriaďujú obce. To znamená, že tento mladžínsky parlament tak zriadí mesto Skalica, alebo teda Skalica ako taká, tak nemôžeme zasahovať do toho radiusu okresu, pretože už do toho okresu spadajú ostatné obce, ktoré možno sú síce menšie, ale majú takisto zo zákona možnosť tento mladžínsky parlament zriadiť, čiže naozaj zo zákona vyplýva tá možnosť len pre danú obec, aby si tento mladžínsky parlament zriadil, pretože taká istá možnosť je pre každú obec. Ak teda samozrejme, áno, vieme o tom, že sú tie obce možno menšie, ale takýmto spôsobom je ten zákon, tá legislatíva nastavená a nemôžeme ísť v tomto nad rámec toho zákona, čiže práve preto sme museli zvoliť tie podmienky, že buď člen študuje na území mesta Skalica, alebo tu má trvalý pobyt, ale teda na území mesta Skalica, nie v rámci okresu. Práve z toho dôvodu, keďže nemá tento parlament právnu subjektivitu, tak nemôže on sám ako taký čerpať nejaké financie z projektov, ktoré sú práve pre parlament dostupné, ale bude ich čerpať v rámci mesta, alebo teda vystupovať ako inštitúcia, alebo teda poradný orgán mesta. Čiže nezískava finančné prostriedky len z rozpočtu mesta, ale takisto aj z sponzorských príspevkov a takisto podpory občanov a ešte mám tu informáciu, že sme mohli získavať príspevky aj práve cez 2% z investičného fondu mesta, čiže tých financovaní alebo teda tých možností financovania bude viac. Mladžínsky parlament mesta Skalica má aj v štatúte zadefinované, že je to apolitický orgán, čiže ani člen mladžínskeho parlamentu nemôže byť členom žiadnej politickej strany. A takisto tie orgány, ktoré má práve mladžínsky parlament nastavené, či už je to mladžínske zastupiteľstvo, mladžínska rada, tak všetky veci, ktoré práve prichádzajú prostredníctvom cez mladžínsky parlament, tak musia byť týmto mladžínskym zastupiteľstvom schválené. Takže naozaj si myslím, že je tam množstvo ľudí, cez ktorých tieto veci prejdú, ale takisto mesto nemá nejakým spôsobom priamu, alebo nie je nejakým spôsobom priamo činné v tomto mladžínskom parlamente, je to len ako poradný iniciatívny orgán mestského zastupiteľstva, to znamená, že môže pripomienkovať návrhy, ktoré prichádzajú práve na mestské zastupiteľstvo, takisto môže dávať vlastné iniciatívne návrhy na zlepšenie prostredia v meste a takisto sa môže týchto mestských zastupiteľstiev vždy poverený člen, v tomto prípade teda zväčša primátor mladžínskeho parlamentu zúčastňovať, môže vydávať stanoviska, ako to bude mestským zastupiteľstvom požiadané. Čiže naozaj si nemyslím, že práve je mladžínsky parlament nejakým spôsobom závislý od mesta. Je to naozaj poradný a iniciatívny orgán a bude fungovať samostatne. S tým, že čo sa týka možno toho, akým spôsobom mladžínsky parlament funguje, tak bude mať ustanoveného koordinátora. Tento koordinátor bude práve buď zamestnancom mestského úradu, alebo teda poslancom mestského zastupiteľstva. Tohto koordinátora si však zvolia, alebo teda navrhnú ho členovia mladžínskeho zastupiteľstva a následne teda bude schválený mestským zastupiteľstvom, ale takisto tento návrh bude prichádzať práve z mladžínskeho parlamentu, nebude to návrh zo strany mesta alebo inej inštitúcie. Bolo by pre nás veľkým benefitom, ak by aj sa niekto práve z takejto oblasti, alebo teda v takejto vekovej rovine stal členom mladžínskeho parlamentu mesta a určite ich týmto teda by som aj veľmi rád chcel pozvať, aby si tú prihlášku podali a aby sa pridali do mladžínskeho parlamentu mesta, pretože naozaj chceme, aby sa tam stretli ľudia, alebo teda študenti, mládežníci zo všetkých oblastí, alebo teda tí, ktorí môžu splňať tieto podmienky a práve tá rôznorodosť je v tomto dôležitá, či už názorov, nápadov, ale takisto aj rôznych oblastí, v ktorých sa daní ľudia mladí
alebo študenti, alebo takisto už možno aj pracujúci ľudia v tomto veku venujú. Čiže určite by sme veľmi radi otvorili, alebo teda máme otvorené, čiže by sme veľmi radi pozvali aj takýchto mladých ľudí, aby sa zúčastnili a stali členmi mládežníckeho parlamentu. Ešte chcel pán Ulin? Niečo? Možno teda len k tejto otázke položenej. Ja som sa do mládežníckeho parlamentu dostal v 26 rokoch. Oslovili ma na vysokej škole, všimli si moje pôsobenie v orgánoch akademickej samosprávy a takisto môžem povedať, že už moje nastavenie a moje pohľady na to, čo chcem v mládežníckom parlamente riešiť a presadzovať, sú diametrálne odlišné od mladších mojich kolegov a kolegyň, ktoré sú možno na stredných školách. Im sa viacej páči robiť tie dobrovoľnícke činnosti a podobne. Ja sa zasa viacej venujem tej samospráve. Tomu, aby sme boli prisediaci v komisiách, tomu, aby sme napríklad riešili vo Zvolene veľmi aktuálnu momentálne parkovaciu politiku, prípadne máme teraz novú koncepciu mestskej hromadnej dopravy. Vláda odklepla výstavbu priehrady, takže aj to bude teraz veľmi živá téma. Tieto témy sú témy, ktoré riešia možno ľudia v mojom veku, ktorí skončili tú vysokú školu alebo nenastúpili na vysokú školu, pracujú, zakladajú si rodiny. Bude ich zaujímať, kam pôjde ich dieťa, na ktorú základnú strednú školu. To sú všetko kompetencie, ku ktorým sa my ako mládežnícky parlament máme vyjadrovať. Takže určite bolo by dobre spraviť nejaký nábor, možno nejak propagovať to, že aj ľudia, ktorí skončili strednú školu, môžu byť členmi takéhoto parlamentu. Je potom ale veľmi dôležité, ako už aj pán viceprimátor naznačil, stanoviť si, ktorým témam sa kto chce venovať. Aby to nebolo také nútené, že teraz stredoškoláci musia riešiť vystupovanie na mestskom zastupiteľstve v komisii a naopak, aby takíto už dospelí ľudia, ktorí majú rodinu, nemuseli ísť vypomáhať len na každý jeden festival a na každú jednu akciu so strednými školami a s deťmi. Treba to vždy nechať možno na tej benevolentnom prístupe, na tom, čo chce ten mladý človek v mládežníckom parlamente dosiahnuť a ako chce prispieť svojou troškou. A práve preto môžeme mať nejaké prioritné témy, ktorými sa chceme hlavne venovať, ale môžeme priskoro o nich teraz hovoriť, pretože naozaj uvidíme, akým spôsobom sa ten mládežnícky parlament zíde, v akom zložení, aké budú práve tie témy, ktoré sa budú chcieť venovať tí mladí ľudia, ktorí sa potom stanú členmi toho mládežníckeho parlamentu. Čiže naozaj jedna vec je tá, s ktorými témami my do toho mládežníckeho parlamentu vstupujeme ako zakladajúci členovia, ale ďalšia vec je potom, akým témam sa ten mládežnícky parlament bude venovať potom, ako bude mať kompletné zloženie všetkých členov. Že kvôli tomu aj chceme potom podľa toho, kto sa chce akej oblasti venovať, tak podľa toho zložiť pracovné skupiny. Čiže niektorí sa budú chcieť venovať práve tej kultúre alebo tomu vzdelávaniu, tak sa zaradia práve do tej skupiny, ktorá sa tomu venuje. A ktorí sa chcú venovať niečomu inému, tak sa vytvorí pracovná skupina práve tomu ich odboru. Čiže aj to je možno také, že sa možno to vyselektuje ešte v rámci toho parlamentu, že kto sa čomu chce venovať a cez tú pracovnú skupinu potom môže byť aj činný v tej svojej kategórii alebo oblasti. A určite aj mnohé témy prinesie život v meste ako takom. Určite áno. Ja by som možno ešte doplnil tým pracovným skupinám, aby sme nezabudli, že členom pracovnej skupiny môže byť aj človek, ktorý nie je členom mládežníckeho parlamentu. To znamená, že ak niekto má záujem o danú problematiku, ktorú tá pracovná skupina rieši, môže sa do tejto pracovnej skupiny pridať bez toho, aby bol členom mládežníckeho parlamentu a môže takýmto spôsobom prispieť a byť prínosom v danej téme alebo v danej oblasti, ktorá bude touto pracovnou skupinou riešená. Čiže takisto aj mládežnícke zastupiteľstvo, ktoré bude mať zasadnutia teda najmenej raz za 3 mesiace, spravidla vždy pred mestským zastupiteľstvom a samozrejme môže to byť aj častejšie podľa toho, akým témam sa bude venovať a ako bude potrebné niečo prediskutovať. Ale takisto aj na mládežnícke zastupiteľstvo môže byť práve týmto zastupiteľstvom pozvaný človek, ktorý nie je členom ani teda koordinátorom mládežníckeho parlamentu, ale venuje sa nejakej oblasti, o ktorej sa bude diskutovať a jeho postoj alebo teda jeho prítomnosť môže byť prínosom, takže v takomto prípade takisto môže byť pozvaný na toto mládežnícke zastupiteľstvo, čiže naozaj tie dvere pre nečlenov nie sú uzavreté a majú možnosť byť aj oni súčasťou a podieľať sa práve na fungovaní či nie ako členovia mládežníckeho parlamentu, ale ako
členovia pri mládežníckom parlamente, to znamená, či sú súčasťou pracovných skupín alebo ako pozvaní členovia na mládežnícke zastupiteľstvo. Čo sa týka mládežníckeho parlamentu ako takého, tak funkčné obdobie mládežníckeho parlamentu je 2 roky. Pozostáva, ako som spomínal, práve z mládežníckeho zastupiteľstva, mládežníckej rady a vlastne v tejto mládežníckej rade sú mládežnícky primátor, 2 zástupcovia mládežníckeho primátora a prednosta mládežníckeho parlamentu. Mládežnícky primátor je volený práve na prvom riadnom mládežníckom zastupiteľstve nadpolovičnou väčšinou všetkých členov. Zároveň tento mládežnícky primátor si vymenuje jedného svojho zástupcu, ktorého oznámi na najbližšom zastupiteľstve, na najbližšom mládežníckom zastupiteľstve a takisto ešte jedného zástupcu volí mládežnícke zastupiteľstvo, takisto nadpolovičnou väčšinou všetkých členov. Výnimkou je práve toto prvé funkčné obdobie, kedy sme ako zakladajúci členovia práve už súčasťou tejto mládežníckej rady, čiže ako mládežnícky primátor a zástupca mládežníckeho primátora, takisto prednostu mládežníckeho primátora, ale samozrejme na prvom mládežníckom zastupiteľstve si bude mať možnosť toto zastupiteľstvo zvoliť druhého zástupcu mládežníckeho primátora a samozrejme v prípade nejakých konfliktov záujmu, ako to bolo spomínané, alebo tá otázka smerovala, tak samozrejme mládežnícke zastupiteľstvo bude mať možnosť odvolať či už mládežníckeho primátora alebo akéhokoľvek člena za neplnenie si funkcií. Pri mládežníckom primátorovi je to, myslím, že 2/3 väčšinou všetkých členov, následne potom bude poverený vedením mládežníckeho zastupiteľstva do zvolenia nového primátora niektorý zo zástupcov alebo členov mládežníckeho zastupiteľstva. Čiže to funkčné obdobie je teraz nastavené na 2 roky, následne po tomto období prebehne nový výber výberovou komisiou, to znamená, že budú mať možnosť sa tam prihlásiť samozrejme aj ľudia, ktorí sú členovia mládežníckeho parlamentu, ale budú musieť prejsť opätovne výberom touto výberovou komisiou a následne bude prebiehať opäť voľba mládežníckeho primátora a tejto mládežníckej rady. Ako sme spomínali, či už to je Mikado, ale takisto aj azylový dom, boli sme oslovení aj už teraz niektorí v týchto organizáciách spôsobia. Samozrejme, určite by sme veľmi radi oslovili aj ostatné organizácie o spoluprácu, ale samozrejme k týmto krokom budeme môcť pristúpať až potom, ako bude kompletné mládežnícke zastupiteľstvo, mládežnícky parlament. Takisto už teraz sme začali komunikovať s Národným mládežníckym parlamentom, ktorý práve je takým, by som povedal, že združujúcou organizáciou pre tieto mládežnícke parlamenty a dohodli sme si práve na budúci týždeň stretnutie, kde by sme sa mali už o spolupráci nejaké predbežné rozprávať a samozrejme aj s zahraničnými alebo s zahraničným sektorom by sme veľmi radi spolupracovali. A samozrejme je teraz ešte veľmi prískoro hovoriť o tom, akým spôsobom tieto organizácie budú, alebo teda tieto spolupráce budú prebiehať, keďže ešte nemáme kompletný mládežnícky parlament, ale určite my v tomto, alebo teda ako to teraz sedíme, sme tomu naklonení a určite by sme veľmi radi spolupracovali aj v tomto smere. A samozrejme projekt Erasmus+, ktorý je nesmierne dôležitý a práve ten bol aj veľkou inšpiráciou pre nás vo zvolenie, kde získali finančné prostriedky práve na fungovanie parlamentu z tohto Erasmu. Možno, ak by povedali niečo viac, akým spôsobom prebiehal ten projekt u vás. Dobre, takže keď sa rozpomínam, v prvom rade samospráva mesto Zvolen muselo získať akreditáciu pre Erasmus. To trvalo istý čas, zásluhy idú samozrejme odboru školstva na meste, vykonali veľa kvalitnej roboty, aby tú akreditáciu získali. Následne prišla teda tá myšlienka v rámci stratégie práce s mládežou na našom meste vytvoriť aj mládežnícky parlament ako poradný iniciatívny orgán mestského zastupiteľstva a možno aj nejaká taká práca s mládežou spolu so všetkými tými ostatnými vecami, ktoré mesto má riešiť. Napísal sa teda projekt, podal sa na, ak sa nemýlim, Erasmus plus malé partnerstva, označenie to vám už presne neviem povedať. Tento projekt samospráva získala, bol to projekt jeden z mála, ktoré ten rok naša samospráva získala a ten projekt Erasmus plus bol určený pre networking, čiže sieťovanie 2 miest, mesto Zvolen s mestom v Česku Prachatice a v Maďarsku s partnerským mestom Totkomoš.
Tento projekt obsahuje finančné prostriedky v hodnote 60 000 eur a je určený práve pre mládežnícky parlament na jeho vznik. To znamená nejaké vzdelávačky, ako fungujú mládežnícke parlamenty, ako získavať peniaze. Možno opäť sa vrátim k otázke, že mládežnícky parlament bol závislý na mestskom zastupiteľstve a na meste. Nie je to úplne pravda, pretože ako parlament vie aj ako neformálna skupina, ktorá není OZ-ko, získať prostriedky z Fondu Solidarity Európskej únie. Takže tam sú tiež veľmi pekné peniažky na rôzne kultúrne projekty, vzdelávačky, dobrovoľnícke činnosti a podobne. No a následne, keď tento projekt Erasmus Plus mesto Zvolen získalo, prišli do debát práve iniciatíva od mladých ľudí. Vzniklo to pomerne tak naraz a kvázi súbežne, že aj tento projekt Erasmus aj vzniklo zakladajúci členovia nášho parlamentu a postupne sme to tak odpálili, že už fungujeme vyše rok a pol a riešime ten projekt kvázi aj postupne, aj skokovito. V tom projekte boli napísané rôzne vzdelávačky, ako vzdelávacia chata, máme tam napísaný výlet do Prachatíc, výlet do Totkomoša, výmenu skúseností z Prachaticiach už fungujúcim dlhoročným mládežníckym parlamentom. Naopak v Totkomoši im ideme rozprávať, ako sme v nimi vznikli, aké máme skúsenosti, čo by mali využiť, čomu sa vyvarovať a je to celkovo zamerané na to zdieľanie skúseností, to sieťovanie mladých ľudí medzi mestami a dokonca medzi štátmi. Ja by som sa ešte spýtala, ako dlho trval celkovo tento proces? Tento proces neviem konkrétne povedať, pretože tento proces riešili pani na Mestskom úrade na odbore školstva. Kým sa získala akreditácia, to mohol byť možno rok. Kým sa získal projekt, to trvá tak pol, 3/4 roka. Takže toto všetko započalo možno v roku 2021-2022. Ešte možno k tým zahraničným spoluprácam, alebo teda spoluprácam s jednotlivými mestami. Veľmi dôležitá, alebo teda jednou z našich oblastí, ktoré by sme sa takisto chceli venovať, je vytvorenie partnerstiev aj na tejto mládežníckej úrovni v rámci partnerských miest mesta. To znamená, že mesto Skalica má takisto partnerstva s mestom Slavný, ale takisto aj mestom Švechat, ale aj rôznymi inými mestami, čiže aj tuto vidíme možnosť tej spolupráce aj v rámci našej republiky, ale takisto aj v cezhraničnej oblasti. Tento štatút je živým dokumentom, ktorý je možné upravovať a následne ho meniť podľa tých potrieb, akým spôsobom naozaj v tom reálnom fungovaní mládežníckeho parlamentu a bude a akým spôsobom uvidí ten mládežnícky parlament, že je potrebné tento štatút prispôsobiť, takže tam tá možnosť samozrejme potom na schválenie mestského zastupiteľstva určite je. Toto je práve ten prvotný návrh, s ktorým sme prišli, ktorý sa nám momentálne teda zdal najpriateľnejší, alebo teda na ktorom sme pracovali aj ako mládežníci v spolupráci práve s mestom Skalica, aby bolo možné aby to bolo aj v súlade s legislatívnymi predpisami a takisto ako uvidíme ako mládežnícky parlament, že sú veci, ktoré možno nefungujú tak, ako by sme si predstavovali, tak nie je problém samozrejme tento štatút zmeniť alebo doplniť alebo upraviť takým spôsobom, aby to bolo tak, akým spôsobom si to mládežnícky parlament predstavoval. Mládežnícky parlament mesta bude takisto vyplývajú zo štatútu predkladať vždy k 31. januáru správu o činnosti za uplynulého mládežníckeho parlamentu a takisto plán činnosti na ďalšie obdobie, práve na ďalší kalendárny rok. Takisto spoločne s predpokladaným plánom výdavkov, ktoré budú práve z rozpočtu mesta na mládežnícky parlament poskytnuté. V súčasnosti to teda nastavené tak, že mládežnícky parlament získava z rozpočtu mesta, alebo teda mu schválené z rozpočtu mesta 800 eur ročne a práve ten predpokladaný rozpočet bude sa venovať práve týmto financiám a bude predložený práve pri schvaľovaní rozpočtu. To znamená, že mládežnícky parlament bude predkladať správu činnosti, takisto plán činnosti na ďalší rok spolu s návrhom alebo teda s predpokladaným rozpočtom, ktorý bude práve k rozpočtu mestského zastupiteľstva v rámci tých prostriedkov, ktoré sú pre mládežnícky parlament vyčlenené.
Ja sa vrátim k niektorým otázkam, ktoré tu boli položené. Zaznelo tu, že či sa dá mládežnícky parlament nejakým spôsobom zneužiť. V zásade nie, pretože jedná sa o kolektívny orgán, kde jednoducho rozhoduje vôľa tých členov. Ako buďme realisti, nie idealisti, každý orgán podlieha nejakým vonkajším vplyvom a v každom orgáne prebiehajú nejaké interné procesy, to je úplne prirodzené, ale neviem si predstaviť, že sa zíde partia mladých ľudí, ktorí sa dohodnú, že idú byť mládežníckym parlamentom, majú riadny štatút, majú tam jasne deklarované a stanovené pravidlá, sú angažovaní, aktívni a teraz sa nechajú zneužívať zo strany mesta. Toto si v realite nedokážem predstaviť. Predsa každý kolektívny orgán má aj takú alebo sebareflexiu a takú očistnú funkciu aj v rámci toho fungovania vnútorného. Takže z tohto ja obavu nemám. Dokonca máme skúsenosť zo Zvolena. My sme požiadali mládežnícky parlament o niektoré stanoviská a postoje k niektorým citlivejším otázkam v rámci mesta. A tá odpoveď prišla veľmi diplomatická, zdvorilá, ale jasná. Nenecháme sa vťahovať do politikáčenia mestského zastupiteľstva. Chceme byť iniciátormi, chceme pomáhať, chceme preukázať, že na to máme, ale jednoducho nenecháme sa zneužívať ako nástroj jednej alebo druhej strany na to, aby sme presadzovali niekoho záujmy a niekoho ideológie. Čiže v tomto si zaslúžia naozaj naši mládežníci veľký obdiv. Dokonca ja som bol zo strany pána primátora menovaný ako ambasádor pre mládežnícky parlament a myslím si, že je to hodne takto poňaté, ak naozaj zastrešuje niektorý z viceprimátorov túto agendu, lebo tým pádom je to ako keby ošetrené aj skrz tej samosprávy, ale na druhej strane, a ja som dostal jasný signál zo strany mládežníckeho parlamentu, že moje kompetencie končia v momente, kde sa to už začína prelínať na tú stranu, že je to buď subjektívne, alebo vyžadujeme niečo od nich, na čo nemáme právo a kompetenciu. Je to samozrejme aj vo vyzretosti a postojoch jednotlivých aktérov, ale u nás to funguje. A musím povedať, že s veľkým rešpektom aj k pánovi tajomníkovi, aj k vedeniu mládežníckeho parlamentu, že sa dokázali takto jasne vyhrániť a deklarovať, odkiaľ si už nenechajú zasahovať do svojich kompetencií, právomocí a kde už cítia istý náznak zneužívania jednej alebo druhej strany. Takže tie pokusy boli, ale u nás zostali teda našťastie neúspešné. Potom bola tu aj otázka ohľadne nejakej kontinuity v prípade odchodu mládežníkov na vysoké školy. Toto je prirodzený proces, to sa deje jednoducho, je to kontinuita života, ale my ten mládežnícky parlament vnímame aj cez širšie rozmery, nielen to, čo má napísané v štatúte, alebo čo si myslíme, že by mal robiť, ale prebiehajú tam aj isté vnútorné vzťahy a napríklad je tam medzigeneračná výmena názorov, respektíve medzigeneračné vzdelávanie. Tí 25-26 roční ľudia odovzdávajú isté životné skúsenosti tým mladším a istým spôsobom si vytvárajú sociálnu a vzťahovú väzbu. A ono to naozaj potom funguje, keď ste na tej vysokej škole, tak zrazu zistujete, že k tomuto prostrediu, k tomu svojmu rodnému mestu alebo mestu, v ktorom ste žili prvých 18 rokov, že máte úplne iný vzťah. Máte tu ľudí, za ktorými sa chcete vrátiť, respektíve cez ktorých viete komunikovať a pomáhať tomu mestu aj na diaľku. Čiže aj tento aspekt treba vnímať ako veľmi silný. Vznikajú tam priateľstvá, veľakrát na
tak nedá sa to ešte posúdiť v našom prípade, ale predpokladám, že nám to bylo. A želáme si, aby naozaj dochádzal k prepájaniu tých mladých ľudí a zároveň určite žiadame od Mládežníckeho parlamentu, aby nám dával spätnú väzbu, že prečo napríklad odchádzajú mladí ľudia z mesta Zvolen, kam odchádzajú, či sa chcú vrátiť, za akých podmienok sa chcú vrátiť a tak ďalej, čiže vyvolávať aj túto diskusiu a reagovať a reflektovať na tieto podnety. Lebo je to pre nás veľmi dôležité aj z pohľadu štatistiky a demografie. Mesto Zvolen bolo v roku 1990 zaradené medzi mesta s potenciálnym rastom na 50 000 obyvateľov. To je mierka určená aj zákonom, kedy dostávate aj príspevok, že ste veľké mesto a my sme túto hodnotu nikdy nedosiahli. Nám sa to zlomilo pri počte 46 000 obyvateľov a niekedy v 97. začali klesať. A dostali sme sa podľa posledného sčítania minulý rok prvýkrát pod 40 000 obyvateľov. A vtedy vám začne blíkať kontrolka, že kde tí ľudia odchádzajú. Samozrejme vznikli tie efekty tých satelitných miest, mestečiek a vidieckých oblastí, to je fajn, ale nemohli vám zobrať 6 000 obyvateľov. Niekde proste tí ľudia museli odísť a určite neodchádzali seniori alebo dôchodcovia alebo ľudia, ktorí už boli pevne fixovaní na mesto, že tam mali rodinu, mali tam sociálne väzby a mali tam zázemie, ale odchádzajú nám mladí ľudia. A práve Mládežnícky parlament je ideálnym nástrojom na to, ako poznať potreby mladých ľudí v danom meste a ako ich pomaličky naplňať. Nie všetky sa podaria, mnohé sú závislé aj od iných faktorov, ktoré nevieme z toho vplyvniť, mnohé sú časovo a finančne náročné, ale ak len čas z nich dokážete realizovať a implementovať, tak určite o niekoľko rokov zaúčinkujú a budú mať ten efekt, že to mesto sa vám nezmenšuje, lebo mesto nie sú cesty ani domy, mesto sú ľudia. A mladí ľudia, ktorých hlas by mal zaznievať, ja obdivujem teda samosprávy, kde sa mladí ľudia angažujú, aj na miestnej úrovni, aj na úrovni, že chcú ísť do zastupiteľstva. Ja som veľmi rád, že v posledných komunálnych voľbách sa aj cez my sme mali také tiež neformálne združenie, ktoré sa potom neskôr preklasifikovali na akúsi predvolebnú spoluprácu. A vďaka našej platforme sa do zastupiteľstva dostali dvaja ľudia s vekom 22 rokov. A je to úžasné ich sledovať, ako rastú, ako sa učia, ako majú úplne iné názory a pritom sme vekov vzdialení možno len nejakými 15 rokmi, ale sú to svetelné roky zjavne. Ale my potrebujeme počuť hlas týchto mladých ľudí, lebo prinášajú niečo, čo nás už možno, že ani prirodzene nenapadne, ale potrebujeme vedieť, že aj táto skupina má svoje potreby a poďme ich teda cez Mládežnícky parlament hájiť a hľadať zdroje na to, aby sme poriešili tieto potreby. Martin, od teba záverečné slovo od pána viceprimátora, už sme ho tu mali, veľmi povzbudivé a optimistické. Ja by som teda možno využil túto ešte príležitosť na to, aby som sa naozaj poďakoval všetkým, ktorí stáli pri zrode Mládežníckeho parlamentu, či už je to pani viceprimátorka, alebo sú to ostatní poslanci mestského zastupiteľstva, takisto jednotliví riaditelia základných a stredných škôl, s ktorými sme mali možnosť viesť diskusie a ktorí boli a sú tomuto projektu otvorení. Takisto by som sa chcel poďakovať všetkým študentom, ktorí zatiaľ prejavili záujem, alebo tak nielen študentom, ale mládežníkom, ktorí prejavili záujem stať sa súčasťou Mládežníckeho parlamentu. A dúfam a verím, že tá spolupráca a naozaj ten prínos Mládežníckeho parlamentu mesta Skalica bude veľký a pokryjeme naozaj rôzne oblasti tou svojou činnosťou, že naozaj to bude pestré, takže ďakujem vám pekne. Ešte chcete aj vy na záver niečo povedať? Možno teda len samozrejme je raketová doba a všímame si, ako ľudia reagujú.
Takisto sme si všimli, ako reagovali ľudia práve tu v Skalici na vznik Mládežníckeho parlamentu. A možno len taký môj skromný odkaz, nebojte sa ich. Nebojte sa ich, že to budú nejakí zlí pokrytci mladí ľudia, ktorí budú slúžiť nejakým zlým účelom, nejakých zlých ľudí na tomto meste. Dajte im šancu ukázať, že vedia pracovať s tou mládežou, vedia ju reprezentovať a vedia spraviť niečo dobré pre toto mesto. Tak ako sa aj my snažíme niečo dobré robiť v našom meste. Ja vám samozrejme prajem veľa šťastia, veľa úspechov a hlavne veľa aktívnych členov, s ktorými budete môcť robiť samozrejme zo začiatku malé krôčky a neskôr to príde aj samé. Ďakujem vám pekne a teším sa možno na spoluprácu a dúfame, že nájdeme možno tie spoločné slova, tie spoločné projekty, na ktorých sa budeme môcť podieľať a nejakým spôsobom aj spolupracovať. Ďakujem pekne. No a nám nezostáva nič iné, ako vám všetkým držať palce. Pokiaľ to bude možné, určite sa budeme snažiť, aj my trošku starší vám pomôcť. Keď máte takýchto spolupracovníkov, ktorí sú ochotní vám pomôcť, tak verím, že sa vám to podarí. Takže držíme palce. Vám všetkým ďakujem za váš záujem, no a môžete pozorne sledovať, ako Mládežnícky parlament v Skalici začne pracovať a čo bude robiť. Samozrejme to môžete aj naďalej komentovať. Ďakujem veľmi pekne.